Dobrý deň. V tomto videu sa naučíte rôzne spôsoby, ako posielať fotografie. Ak už máte fotografie v počítači, tak si iba otvorte súbor ľavým tlačítkom. Mám tu dve fotky, ktoré by som chcela poslať. Mačka 1 a šteniatko 1. Otvorím si Gmail a môžem buď napísať novú správu o tom, ako vyplniť, ako poslať správu, sa dozviete v predošlom videu. Takže buď si priložíte súbor, máme ho na pracovnej ploche, mačka, šteniatko, otvoriť, alebo si otvoríte plochu a zase si označíte súbory mačka a šteniatko a vpravo máte tlačítko Shift, tým označíte tieto dva súbory mačka a šteniatko. Stále držíte tlačítko Shift a presuniete súbory. Lepšie je dávať prílohu v tejto forme, lebo potom sa to zobrazuje tu. A ak si to človek chce vytlačiť, tak to môže spôsobovať problém. Takže tuto máme dva súbory, ktoré si človek môže otvoriť. A dáme odoslať. Ďalší spôsob, ako poslať fotky alebo dokumenty, je cez Gmail disk. Práve preto som vybrala Gmail, aby sme mohli používať tento disk na zhromažďovanie vašich dokumentov, správ, ktoré môžete využívať ako úložný priestor. Takže kliknete si tu vpravo aplikácie Google a kliknite na disk. Ako vidíte, mám tu rôzne súbory. A keďže to tu naďalej chcem mať prehľadné, tak si pridám ďalší súbor, kliknem na pridať, nová zložka a nazvem ho zvieratka. Dobre, nová zložka zvieratka, vytvoriť. Vytvorila sa mi nová zložka zvieratka. A keď si ich chcem pridať, tak si pridám tak, že si otvorím dokumenty, ktoré tam chcem dať na ploche, označím si ich a presuniem. Držím a presuniem. Pustím. Dokumenty sa mi načítali. V tomto prípade sú to fotky, ale môžem kľudne pridať aj tento náš wordovský dokument, inštrukcie, kurz dôchodcovia. Takže chytím, podržím, presuniem. Ale tento dokument by asi si zaslúžil vlastnú zložku, takže aktuálne ho presuniem do koša.
Tak, mám to tu čisté. Mám na disku súbor zvieratka, šteniatko, mačka. A čo je super, tak ja viem tento súbor zdieľať. Zdieľať znamená, že ho môžem poslať ako link rôznym ľuďom a oni si ho môžu otvoriť, takže si môžu potom pozrieť moje fotky. Takže praktická ukážka. Klikneme na ten náš súbor zvieratka. Zdieľať, alebo v češtine sdílet. Zdieľať buď s konkrétnou osobou, ktorou chcete, alebo skopírujte odkaz. Skopírovať odkaz. Tak, teraz máme skopírovaný odkaz. A napíšem niekomu e-mail zase. Vy už e-mail viete písať, to už máte v ruke. Fotky, mačka a pes. Ahoj. Posielam fotky. A kliknem na tlačítko Ctrl-V, Ctrl-V a máme tu skopírovaný tento link. Kliknem na odoslať. Niekomu sme práve poslali ten link a čo je super, tak keď si ten človek klikne na ten link, tak sa vie dostať k našemu súboru šteniatko, mačka, zvieratka, lebo sme to s ním zazdielali. Takže nemusíte používať žiadne káble, alebo si to môžete poslať z telefónu do počítača bez káblov, bez roboty a potom si to iba doma stiahnuť. Ako to stiahneme? Takže klikneme túto vpravo na ďalšia akcia. Stáhnuť. Tak a tu sa mi to stiahlo. Súbor šteniatko. Chceme si stiahnuť aj súbor mačka? Áno, jasné. Tak si stiahnem aj mačku. Takže kde kliknem? Stiahnuť. Super. No, takto ste si vybrali dve fotky, ktoré si chcete stiahnuť, ale vy by ste si mohli stiahnuť aj celý tento súbor zvieratka, lebo niekedy môžete mať tých fotiek 50 a tak kliknete na stiahnuť a stiahne sa vám celý súbor zvieratka. Takže tu ho máme. Čiže tu sa mi to stiahol ako súbor zvieratka alebo samostatne dve fotky po jednom. Ak to stiahujete ako súbor zvieratka, tak je ten súbor zazipovaný. To znamená, že on sa stiahol veľmi rýchlo a vy si ho musíte rozbaliť. Ako na to sa ma spýtajte. Môžete kliknúť pravým tlačítkom a dať extrahovať všetko, alebo otvoriť cez súbor, ak už máte niečo na otváranie zazipovaných súborov. Ale ako som spomínala, môžete si aj po jednom posťahovať tie obrázky a nemusíte stiahovať celú zložku.